12 študentov a 3 učitelia z poľskej strednej školy v Gorzice pricestovali v októbri 2023 do Trebišova na výmenný pobyt. S úžasom spoznávali nielen historické a kultúrne krásy nášho mesta i tokajského regiónu, ale s nadšením sledovali a zapájali sa do aktivít v moderných odborných učebniach Trebišovského gymnázia. Práve táto stredná škola bola ich partnerom v cezhraničnom projekte zameranom na udržiavanie mentálneho a fyzického zdravia. Hlavným benefitom takýchto projektov a realizácie takýchto projektov je to, že mladí ľudia majú možnosť získať a nadobudnúť mäkké zručnosti, ktoré terajší zamestnávateľia očakávajú, ktorými sú hlavne prezentácia sa pred väčšou skupinou, práca v skupine, a v neposlednom rade aj pre nás učiteľov zdieľanie si príkladov dobrej praxe. Spojená škola, ktorá vychováva mladých ľudí v rôznych technických odboroch. Ak ju porovnávame s našou školou, ktorá pripravuje mladých ľudí hlavne na univerzitné štúdium, tak v tomto sme v podstate rozdielni, ale aj napriek tomu sme si našli spoločnú tému, ktorá si myslím, že je veľmi vysoko aktuálna v tejto post-covidovej dobe, kde mladí ľudia si potrebujú udržiavať to fyzické a duševné zdravie. Majú možnosť vyskúšať si rôzne experimenty, chemické analýzy toho, čo jeme, vytvoriť rôzne escape room, hry a zahrať si ich, rôzne umelecké aktivity alebo umelecký klub. Títo študenti majú možnosť aj komunikovať v anglickom jazyku a rozvíjať si takisto aj jazykové zručnosti, keďže komunikačným jazykom je anglický jazyk. Počas týždňovej mobility sa zahraniční študenti venovali tiež tvorivej činnosti, ako aj športovým a zábavným skupinovým aktivitám, ktoré pre nich pripravili pedagógovia a študenti gymnázia. Sme ich posprevádzali po škole, zasmiali sme sa, povedali sme im historky o tom, že ako to tu prebieha, kde, v akej učebni čo prežívame a bolo to pekné, Vysvetľujú sme im, ako to tu chodí, ako je to na Slovensku teda, lebo sme odlišná krajina od Poľska. Naša škola je teda zameraná prevažne na biológiu, chémiu, dejepis občianka, informatika a takéto veci, takže im ukazujeme niečo z tohto spektra. Nechýbal ani kurz výučby typického ľudového tanca z nášho kraja, zemplínskej karičky, a tu si hosťujúci študenti mimoriadne užili. Naši gymnazisti už v septembri ako prví navštívili partnerskú školu v Poľsku a okrem nových skúseností si odtiaľ priniesli domov aj pekné spomienky. Ešte nikdy v živote som sa niečo takého nezúčastnila, ale musím povedať, že to bolo niečo akože veľmi zaujímavé. Veľmi veľa skúseností nám to prinieslo, nadviazali sme nové kontakty s novými poľskými kamarátmi, ľuďmi, nové znalosti. Vlastne sme si pozreli aj to ich mesto, ako funguje to vlastne tam. Mňa najviac zaujalo to, že akí sú ľudia priateľskí, ako si vieme pomáhať, aké porozumenie máme, nielen naše slovenské národy, ale v celom svete, že sme tam prišli a nás privítali s takou otvorenou náručou, takisto aj my ich tu vieme teda udržiavať tie dobré vzťahy. Výnimočnosť a úspech tohto projektu, financovaného z vyšegrádskych fondov, ale i radosť zo svojho pobytu v Trebišove netajili ani hostia z Poľska. Pobyt w Trebiszowie naprawdę mnie zaskoczył, jest cudownie, naprawdę przepiękne miasteczko, ludzie są bardzo otwarci, cudowni, tacy optymistyczni, ale też całe miasto jest śliczne. Dzisiaj udało nam się zwiedzić muzeum, poznaliśmy trochę historii, nauczyliśmy się słowackiego tańca. Na początku było nam troszkę ciężko, ale daliśmy radę z bardziej podstawowymi krokami, z tymi bardziej zaawansowanymi to niektórzy, ale sądzę, że i tak mieliśmy dużo radochy
i bardzo fajnie wyszło pod koniec, jak byliśmy w kółku, więc naprawdę super. Poľských stredoškolákov prijal na magistráte osobne primátor mesta Trebišov Marek Čižmár, ktorý ich oboznámil s históriou mesta i okresu a takisto aj so samotným fungovaním samosprávy. Teším sa, že nielen študenti Tunajšieho gymnázia, ale aj poľskí študenti mali možnosť spoznať mesto Trebišov nielen z pohľadu inštitúcie, to je mestský úrad, ale aj jeho špecifik, zvláštnosti a jedinečnosti. A to z toho dôvodu, pretože mesto Trebišov nie je len sídlom samotnej inštitúcie, ale aj dôležitým miestom, v ktorom sa spájajú mnohé historické milníky. Zároveň v súčasnej dobe, tak ako znie aj samotný program obidvoch škôl, sa venuje podpore kultúrneho vyžitia, športového vyžitia, čomu zodpovedajú aj aktivity, ktoré realizujeme počas roka a práve spolupráca so stredoškolákmi a hlavne prezentácia aktivít samosprávy sú dôležitým predpokladom na to, aby takáto mladá generácia ostávala doma a svoje ďalšie pôsobenie spájala práve s týmto regiónom. Grantový program cezhraničného dialógu medzi mladými ľuďmi zo Slovenska a Poľska ocenila tiež učiteľka a koordynátorka spoza našich susedných hraníc. Zostaliśmy dzisiaj ciepło przywitani przez właśnie tutaj naszych partnerów goszczących. Uczniowie oraz nauczyciele przygotowali dla nas piękne przedstawienie, w którym mogliśmy zobaczyć taniec folklorystyczny, również uczniów, którzy zachwycali nas swoim talentem muzycznym. Bardzo nam się podobało, uczniowie byli nasi właśnie pod wrażeniem, że tak zdolni ludzie tutaj uczą się w tej szkole. Z Trebišova Martina Mištaničová.